Martin. Áno. Čau. Čau. Kámo, chcel by som sa ti ospravedlniť za včera. Poď sa, ty krtec. Kámo, fakt ma to mrzí a proste som taký cvok, keď som opilý a dúfam, že to bolo naposledy a naozaj ma to trápilo a uvedomil som sa trošku. A pamätáš to všetko? Možno, potom mi môžeš to trošku objasniť. Fakt ma to mrzí, kámo, prepáč. Ďuri. Ja sa napríklad na teba vôbec nehnevám, nemám voči tebe nič. Dobre, ja sa nehnevám, neviem, ako to máš ty v sebe. Kámo, nie. Mne to prišlo úplne prirodzené objať ho práve preto, že nemám pocit, že také nejaké podanie rúk rieši tú situáciu. Jednoducho z toho objaťa niekedy človek cíti, že ten druhý to naozaj myslí vážne, cíti to, že sa nechveje, ja som pri takýchto chvíľach pokojný a možno, že aspoň trošku nasal cez ako keby väčšiu časť tela ten pokoj a to vyrovnanie a mohol cítiť, že ja sa na neho nehnevám. Ne, utápaj svoje veci v alkohole, lebo to není dobré. Pre teba určite. Ja keď sa napijem, ja sa smejem, teším sa do života. Skús to aj ty tak, ale bez alkoholu. Dobre? Okej. Okay. Môžem tu to hovoriť dobre, odpustil som mu, ale bude to vidieť moja frajerka, mama, celá rodina. Však je to pre mňa bude.